Zariadenie pre seniorov Úsmev na žilinskom sídlisku Solinky je od augusta minulého roku pod správou mesta. Odvtedy pribudol sľúbený altánok, o ktorom sa hovorilo už pri odovzdávaní z rúk kraja do tých mestských. Okrem toho je pri zariadení aj nový plot. Spolupráca je mimoriadne dobrá. Vychádzajú nám v ústrety, veľmi veľa vecí sa urobí. Nie len to oplotenie, ale tu, kde stojíme, to je vlastne príjazd pre sanitky, je to bezbariérový vchod, ktorý bol vytvorený z bývalých pivníc. Taktiež množstvo vecí bolo urobených, boli zakúpané rôzne pomôcky. Mnoho ľudí by si povedalo, ako môže mať niekto radosť z obyčajného plotu. V tomto prípade ale treba vziať do úvahy, že seniori už chcú mať svoj pokoj a ten isto nepríde, pokiaľ sa im pod oknami premávajú hluční alebo opití ľudia. Pretože je tu veľa reštauračných zariadení a vlastne nebola tu žiadna bezpečnosť. Týmto sa vytvoril pocit bezpečia, pocit domova a vlastne tí seniori, aj tí, ktorí sú imobilní, už sa nemusia pozerať len spoza okien, ale môžeme ich vyviesť von, čím vlastne je tá psychická pohoda a tá príjemná atmosféra, ktorá je v tomto zariadení a ktorá tu teraz prekvitá. A myslím si, že mesto Žilina môže byť hrdé na toto zariadenie, ktoré prevzalo. Nás čaká ešte veľa aj investícií, aj práce na vnútrajšku, pretože treba sa pustiť do vnútorného vybavenia tých jednotlivých izieb alebo tých bytov. Treba nám urobiť zateplenie budovy, čiže novú fasádu, treba nám peniaze nejaké prichystať aj na zastrešenie, respektíve opravu strechy. Takže ešte stále je na čom pracovať. Radosť aj z takýchto vecí je povzbudzujúca. Seniori si kvôli tomu dokonca zorganizovali malú oslavu. Pod strechou Úsmevu ich žije až 63. Toto je miesto pre ľudí, ktoré málo kto má a my sa tešíme, že sme tu a máme sa na čo tešiť aj ďalej. No, je to niečo nádherného a potrebné, lebo tu na nám chodili všelijakí ľudia, hej, a viete ako to, pošpinili, opili sa tu cudzí ľudia. Chcela by som sa starať o tie muškaty hlavne, ktoré aj ja rada pestujem. Ešte sme sudci dôchodcovia. Oplotenie aj altánok, ten tiež to robili Stredná odborná škola stavebná, kde je pánom riaditeľom pán Ilčík. Samozrejme, robili to úční. Bolo to preto aj za takú finančnú sumu, pretože je to naozaj urobené kvalitne. Inak, keby to mala robiť nejaká firma, tak naozaj by to bolo asi oveľa a oveľa drahšie.